Vážení Novomešťania, pozývam vás na 8. zasadnutie mestského zastupiteľstva, ktoré sa bude konať 23. apríla v zasadačke mestského zastupiteľstva a budeme tam prerokovávať tieto body. Je to nakladanie s majetkom mesta, kde sa bude jednať o predĺženie prenájmov alebo pre nové nájmy. Potom tam máme ďalší bod programu, je zmena v rozpočte, kde sa jedná o športové kluby. Ďalší bod programu je všeobecné záväzné nariadenie pre príležitostné trhy, kde sa budú meniť dátumy týchto trhov a samozrejme aj nejaký ten cenník. Zmena členov komisie, kde budeme musieť z niektorých členov odvolať, druhých zase zvoliť. Potom máme udelenie čestného občana mesta, o ktorom musí rozhodnúť mestské zastupiteľstvo a zaradenie súkromnej materskej školy do siete škôl. Tento celý program si môžete pozrieť aj na stránke mesta Nové mesto nad Váhom a samozrejme celé zastupiteľstvo si môžete pozrieť online na kanáloch YouTube a TV Pohody. Všetkých vás srdečne pozývam.